Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Drahí bratia a sestry, slávime 20. nedeľu v cezročnom období a evanjelium dnešnej nedele nám opäť prináša texty o chlebe života. Znova sa teda náš pohľad upriamuje na Eucharistiu a máme tak možnosť uvažovať nad tým, aký je náš prístup k chlebu života. Urobme tak aj v tejto chvíli. Ponorme sa do svojho vnútra a pripravme sa na slavenie Najsvätejšej obety. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých i vás, bratia a sestry. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, o slávu. Pane Ježišu Kriste, i jednorodený Syn Pána Boh, Matonok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Snímaš rieky sveto, príjmi našu obenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Tebe len Ty si svätý, modlíme sa. Bože, pripravil si duchovné bohatstvo všetkým, čo ťa milujú. Naplň naše srdcia svojou vrúcnou láskou, aby sme ťa vždy a nadovšetko milovali a dosiahli od teba prisľúbené dedičstvo, ktoré prevyšuje všetky naše túžby. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého, po všetky veky vekov. Amen.
Čítanie z knihy Prísloví. Múdrosť si postavila dom, 7 stĺpov vytesala. Pozabíjala svoj dobytok, namiešala víno a prestrela svoj stôl. Poslala svoje služobnice, aby volali z pevnosti a z vyvýšenin mesta. Kto je nedospelý, nech príde ku mne. A pochábľovi hovorí, poďte, jedzte môj chlieb a pite víno, ktoré som vám namiešala. Zanechajte detinskosť a žite a kráčajte cestami rozumnosti. Počuli sme Božie slovo. Bohu. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Pána chcem velebiť v každom čase, počujú pokorní a nech sa tešia. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Vy, Jeho svätí, bojte sa Pána, veď Boha bojný núdzu nemajú. Boháči sa nabiedia a naladujú, ale tým, čo hľadajú Pána, nejaké dobro chýbať nebude. Skúste a presvedčte sa, čujte ma, naučím vás bázni Pánovej. Miluje niekto život a chce požívať dobro v šťastných dňoch. Skúste a presvedčte sa, svoje pery od reči úlisnej. Unikaj pred zlom a dobre rob. Hľadaj pokoj a usiluj sa oň. Skúste a presvedčte sa, čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, dávajte si veľký pozor, ako máte žiť. Nie ako nemúdri, ale ako múdri. Využívajte čas, lebo dni sú zlé. Preto nebuďte nerozumní, ale pochopte,
čo je Pánova vôľa. A neopíjajte sa vínom, veď v ňom je samopaš. Ale buďte naplnení duchom a hovorte spoločne žalmy, hymny a duchovné piesne. Vo svojich srdciach spievajte Pánovi a oslavujte ho. Ustavične vzdávajte vďaky za všetko Bohu a Otcovi v mene nášho Pána Ježiša Krista. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal zástupom: Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohoto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Židia sa hádali medzi sebou a hovorili: Ako nám tento môže dať jesť svoje telo? Ježiš im povedal: Veru, veru, hovorím vám, ak nebudete jesť telo Syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho skriesím v posledný deň. Lebo moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba, a nejaký jedli otcovia a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, francúzsky spisovateľ Exupéry v jednom svojom diele predstavuje takúto úvahu. Ak by bol vo vašom okolí človek, ktorý nikdy nevidel hviezdy, a keby bolo vo vašej moci vybudovať pre neho mliečnú cestu na obrovských nosníkoch pod zámienkou, že stavba niečoho takého by pohltila celý majetok, vari by ste mu boli povedali, že na to by ho bola škoda premárniť. Ak by ste mali možnosť človeku ukázať hviezdy, niečo také krásne a úžasné, jedinečné, čo predtým nikdy nevidel, vari by sme to neboli urobili. Už niekoľko týždňov nám nedeľné čítania ponúkajú možnosť zamýšľať sa nad niečím takým úžasným a výnimočným, ako je Najsvätejšia Eucharistia. Dnešné prvé čítanie hovorí o múdrosti, ktorá si stavia dom. A z domu sa ozýva hlas: Jedzte môj chlieb a píte moje víno. Chlieb a víno, ktoré namiešala múdrosť. Teda múdry je človek, ktorý vchádza do Božieho domu, ktorý vchádza do chrámu na Baránkovú hostinu, aby jedol chlieb a pil víno, ktoré nám pripravil sám Boh. Chlieb a víno, teda telo a krv samého Krista. Je to Božia múdrosť, ktorá stvorila človeka
a ktorá nám koniec koncov dala aj tento vznešený dar Eucharistie. No je to ľudská hlúposť, ktorá si myslela, že dokáže žiť bez Stvoriteľa, ktorá si ešte stále myslí, že môže žiť bez Eucharistie, teda bez živého Boha. Prvý človek v raji vedel, že nesmie jesť zakázané ovocie. Adam a Eva mali jasné pravidlá, ale ako aj dnes mnohí povedia, pravidlá sú na to, aby sa neustále porušovali, aby sa spochybňovali. Alebo vlastne, na čo sú človeku pravidlá? Veď on sám najlepšie vie, ako má žiť. Nie je zle, ak človek rozmýšľa, práve naopak, človek má používať svoj rozum. No človek zíde z cesty, ak použije rozum proti svojej viere, ak použije rozum proti príkazom Božím. Rozum a viera sa doplňajú, idú ruka v ruke. Ale my ľudia niekedy priveľmi nie premýšľame, ale môžeme povedať, že skôr špekulujeme. Boh povedal a viac netreba. Ak Boh povedal, toho sa treba držať. Ale zrazu je tu človek s lepším myslením, s lepšími plánmi, so svojimi predstavami. Istotne to tak Boh nemyslel. A vlastne, keď je Boh taký múdry, tak prečo je vo svete možno toľko zla? Prečo je vo svete toľko bolesti? Či varí to všetko nie je Božie? Či Boh nemá nad tým všetkým kontrolu? Aj kvôli človeku je na svete mnoho zla. Kvôli mne, ale aj kvôli tebe. Keď sa pozrieme do svojho vnútra, či to nie som ja, ktorý spôsobujem toľko zármutku ľuďom, Bohu, alebo v konečnom dôsledku aj sebe samému. Či to nie sú naše rozhodnutia, ktoré prinášajú do tohto sveta lásku a porozumenie, alebo naopak bolesť. Každým hriechom spôsobujeme bolesť, či už Bohu, blížnemu, alebo napokon sebe samému. Či to nie sú naše rozhodnutia, naša sloboda, ktorá buduje tento svet. Preto máme v slobode aj veľkú zodpovednosť, ako bude vyzerať ten zajtrajší deň, ako bude vyzerať naša budúcnosť, či možno ako budú vyzerať naše vzťahy doma, v práci či v rodine. Nie je to Boh, drahí bratia a sestry, ktorý spôsobuje zlo. Je to človek, ktorý si zvolil kráčať cestou bez Boha. Rozhodnutie sa pre dobro či zlo neurobili len naši prarodičia Adam a Eva, ale robíme ho denne my, každý jeden z nás, a tak tvoríme tento svet dneška či zajtrajška. Rozhodujeme sa pre život alebo pre smrť. Adam a Eva sa vo svojej kvázi múdrosti rozhodli, alebo teda povedali si, že to skúsia bez Boha. V zápätí prichádzajú o stav, v ktorom sa nachádzali. Prichádzajú o nesmrteľnosť, rajskú blaženosť. Zatemnil sa im rozum a vôľa. No najmä prišli o nadprirodzený dar milosti posvedzujúcej. Prišli o tú pôvodnú a úplnú jednotu s Bohom. Spolu s nimi sme o tieto dary prišli aj my sami. Boh povedal, čo robiť a čo nerobiť. A neposlušnosťou človek prichádza o tú najkrajšiu prítomnosť Boha. A dnešné evanjelium nám opäť hovorí, čo robiť a čo nerobiť. Ak nebudete jesť telo syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Božia múdrosť opäť volá z chrámu. A v chráme sa nachádza to, o čo človek prvotným hriechom prišiel. V chráme sa nachádza život. Prijímaním Eucharistie sa človek prinavrácia k Bohu a dostáva posilu na tejto ceste oslabenej ľudskej prirodzenosti. Adam a Eva nemali jesť zakázané ovocie, ale mohli sa slobodne rozhodnúť. A my dnes naopak máme prijímať Eucharistiu, chlieb života, a tiež sa môžeme slobodne rozhodnúť. Božia múdrosť nám hovorí, vezmi a jedz. Ľudská hlúposť si ale nájde niekoľko dôvodov, prečo stále neprichádzať či neprijímať.
Ľudská hlúposť sa snaží opraviť aj tie najjednoduchšie Božie príkazy, ako si ich zjednodušiť či zrelativizovať. A príkaz pritom nie je zložitý, veď hovorí, vezmi a jedz a budeš mať život. Evangelium nehovorí len, choďte na príjmanie, jedzte moje telo, ale hovorí, že kto je Ježišovo telo a pije jeho krv, má v sebe večný život. A hovorí o tom, že kto je a pije, zostáva v Ježišovi a Ježiš v ňom. Hovoríme tu teda o živote, o Božom živote v človeku a úzkom spojení veriaceho s Ježišom. O spojení takom tesnom, že je to dokonca zdieľanie života. A práve tento život, ktorý má človek od Ježiša Krista, tento život, ktorý nám bol daný v krste a ktorý sa znovu a znovu obnovuje a rozširuje v Eucharistii, potrebuje človek sebe na novo objaviť. To, čo hovorí svätý Pavol, už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus, by sa malo a môže stať našou skúsenosťou každodenného dňa. Ako? Nie je to určite ťažké. Predovšetkým vierou, že Boh nás v krste skutočne a neodvolateľne prijal za svojich, za svoje deti. Ďalej tým, že uveríme, že Ježišov život v nás je vzácnejší než všetko, čo môžeme na tejto zemi získať a že je silnejší než akékoľvek zlo a samozrejme mocnejší ako my sami. A napokon práve s touto vierou musíme prijať skutočne Ježiša prítomného v Eucharistii. Potom zistíme, že do nášho života síce stále vstupuje omyl a dokonca aj zlo, ktoré má stále túžbu a možnosť ňom prekvítať, ale objavíme aj inú vec, že Ježiš je stále schopný a ochotný v nás víťaziť. Drahí bratia a sestry, ak poznáme, aká krása sa nachádza v Eucharistii, aké poklady a milosti v sebe zahŕňa, či nezanecháme všetko preto, aby sme mohli prichádzať k tomuto prameniu života. Žiť život. Prajem si, aby každý z nás žil opravdivý život, aby každý objavil hodnotu hviezd, aby každý objavil jedinečnosť a krásu Eucharistie, oproti ktorej nemá nič takú hodnotu. Ak my sami pochopíme, čo z nej plynie, potom budeme stavitelia mliečných ciest, budeme ukazovať na hviezdy, pretože človek si niečo tak krásne nikdy nemôže nechať len pre seba. A skutočne, nenechávajme si krásy tohto sveta len pre seba, ani Eucharistiu si nenechávajme len pre seba, hovorme o nej druhým. Najprv však sami vstupujme do jej tajomstva a potom príklad našho života bude hovoriť za nás, pretože z Eucharistie plynie tá najväčšia posila pre náš každodenný život. Amen. Verím v Boha, Otca všetkého, celého, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z
bratia a sestry, Pán Ježiš nás chce nasýtiť svojím telom a krvou, aby sme mali v sebe život a spolu s ním mohli žiť večne. S dôverou predstúpme pred Neho a spoločne Ho prosme. Volajme, Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás. Za biskupov, kňazov a všetkých veriacich, aby čerpali silu z oltárnej sviatosti, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za všetkých ľudí, aby sa v nich zmáhala túžba po príjmaní Kristovho tela v Eucharistii, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za rodičov, aby privádzali svoje deti k Eucharistii, ktorá je žriedlom všetkých milostí a prameňom spásy, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za chorých a trpiacich, ktorí trápia rozličné choroby, aby sa na tele i na duši posilňovali sviatosťou lásky, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za náš národ, aby sa zjednotil vo viere, ktorú prijal od svojich predkov, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za nás samých, aby naše srdcia naplnila vďačnosť za dar Eucharistie, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Pane Ježišu, vyslíš naše prosby a daj, aby sme si chránili veľký dar Najsvätejšej sviatosti, ktorý si nám odozdal pred svojím umučením, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena na užitok nám. Pane, príjmi naše dary, ktorými sa uskutočňuje vznešená výmena, a keď ti obetujeme z toho, čo si nám uštedril, nech si zaslúžime prijať teba samého, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme jeho Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo On svojím narodením obnovil padnuté ľudstvo, svojím utrpením zničil naše hriechy, svojím zmrtvých staním pripravil nám cestu do večného života a svojím na nebo vstúpením otvoril nám brány neba. Preto ti so zástupmi anielov a svätých spievame pieseň chvály,
a bez prestania voláme. Aj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posväcuješ všetko a ustavične si sromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstva. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme, a tvoje zmrtvých vstanie my známame, i nepríde slávne. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia tvojho Syna, i jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, svojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Františka, jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud.
Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si sromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa Jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tebo je kráľovstvo a moc i Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. Podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som podaný, až si došiel od môjho strechu, ale povedz vás slovo, až sa mi odpravie. Thank you.
Modlíme sa. Pane, touto sviatosťou nám dávaš účasť na živote svojho Syna. Pokorne ťa prosíme, pomáhaj nám, aby sme ho na zemi verne nasledovali a zaslúžili si dostať sa do jeho spoločenstva v nebi, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Drahí bratia a sestry, vypočujte si ešte farské oznamy na nasledujúci týždeň. Liturgický prehľad. V pondelok a piatok je féria. V utorok spomienka svätého Bernarda Opáta, učiteľa cirkvi. V stredu spomienka na svätého Pia X. pápeža. V štvrtok spomienka na preblahoslavenú panu Máriu Kráľovnu. V sobotu sviatok svätého Bartolomeja Apoštola a nasledujúca nedeľa je 21. nedeľa v cezročnom období. Spišská katolícka charita pozýva na koncert La Gioia La Speranza v piatok 13. septembra o 19. hodine v drevenom artikulárnom kostole. Vstupné je 20 eur. Výťažok bude použitý na respitné centrum v Dolnom Smokovci. Budúcu nedeľu sa v našej bazilike pri svätej omši o 10. hodine uskutoční slávnostná posviacka oltára i požehnanie obnoveného orgánu. V slávnosti bude predsedať spišský diecézny biskup monsignor František Trstenský. Svetú omšu budeme môcť sledovať aj prostredníctvom katolíckej kežmarskej televízie. Všetkých vás srdečne pozývame. V budúcu nedeľu 25. augusta sa popoludní o 15. hodine posvetí spišský diecézny biskup drevený kostolík v bývalej obci Ruskinovce. Bližšie informácie nájdete na plagáte, na výveske. Všetkých srdečne pozývame aj na túto slávnosť. Pozývame vás na seminár Život v duchu, takzvaný Sieversov seminár. Tento seminár trvá 10 týždňov a je založený na modlitbe a čítaní Božieho slova. V našej farnosti bude pod vedením dôstojného pána Františka Janečka, kaplána farnosti Vysoké Tatry. Všetky potrebné informácie nájdete na webe farnosti a na prihláškach pri východe z kostola. Od pondelka 19. augusta budeme prijímať úmysly svätých omší na mesiace október až december. Z rodiny môžeme prijať iba jeden úmysel, prípadne ostatné vieme poslať inde. Úmysel môžete ohlásiť iba osobne v čase úradných hodín v kancelárii farského úradu. Prosím, aby ste to rešpektovali a za pochopenie a porozumenie ďakujeme. Toľko z farských oznamov. Drahí bratia a sestry, končí sa cyklus nedeľných čítaní o chlebe života. My sa môžeme v tomto momente pýtať samých seba, nakoľko pokročila naša viera, úcta či láska k Najsvätejšej Eucharistii. Veď v cirkvi nemáme nič cennejšie. Pán Boh nám naozaj skutočne viac nemohol dať ako svoje vlastné telo, svoju vlastnú krv. Tak teda prosme si stále o väčšiu úctu, lásku, vieru a snažme sa naozaj čo najčastejšie pristupovať k tomuto zdroju života. Prajem vám všetkým požehnanú nedeľu a prijmite ešte teraz záverečné požehnanie. Pán s vami. Vkladaní mojich novokňazských rúk na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, svätého Jozefa jej ženícha, svätých apoštolov Petra a Pavla, svätého Jana z Kríža, svätého Filipa Neriho, vašich nebeských patronov, anielov a všetkých svätých, nech vás Pán naplní všetkými pozemskými nebeskými dobrami a nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.